Na nový rok on slepáči krok. Na 3 krále oskok dále. Na hromnice koniec koalice. Aký koniec, veď sme ešte ani poriadne nezačali. Každá vláda dostane najskôr 100 dní a potom sa kritizuje. Každý, kto dostane 100 dní, dopadne ako Napoleon a skončí na ostrove svätej Heleny, v tvojom prípade svätej Anny. Chlapci, tu v chladničke som mal odloženého zavináča a už tu nie je. Zavináč nebude, znížili sme ti rozpočet. Treba šetriť a vyšetrovať. Zriadil som niekoľko vyšetrovacích komisí, ktoré vyšetrujú, či vôbec máš právo zdržievať sa v tejto domácnosti. Treba začať jarné upratovanie a poriadne to tu vyčistiť. Treba povedať, že schody sa zametajú z hora. Ale špina sa nosí z dola. Ak dovolíte, protestujem. Chcem podotknúť, že my sme žiadnu špinu nepriniesli. My sa prezúvame, prosím, vždy pred vstupom do Európy. Ale zaujímalo by nás, čo dnes bude v televízii. Pre vás som pripravil Binderov zoznam. Ako Maďara ma zaujíma, či náhodou dnes večer nebudú halušky. Aké halušky? Čo za halušky? Prečo sa útočíte na ľuptáka? Vážení, ako môžu byť halušky, keď ľudia nemajú zemiaky? Keď bude mať ľud tejto krajiny zemiaky, budú možno aj halušky. Ja navrhujem, aby sme v sobotu vysielali zemiaky. Aspoň pol hodinu. Ozaj, robotníci si zoberú do ruky francúzáky, pozrú sa v televízii na zemiaky a dokopy vás z toho francúzske zemiaky. Vážení. Ja osobne by som obnovil zábavný program Možno príde aj Slobodník. Prečo zasa vy útočíte na ľuptáka? Ja som nemal na vojne hodnosti, ale pracoval som zodpovedne, ozaj. Naše heslo je robiť, vieme, dokážeme to aj v televízii. Prečo by napríklad v nedeľu ako hlavný televízny večerný program nemohol ísť Trn, volali, nevolali? Vážený, prečo by nemohol ísť namiesto Markoviča majster N? Ja som tiež bol majster na stavbe, viem, čo je to robota, ozaj. A prečo by sa nemohli večer vysielať straty a nálezy? Ty môžeš byť rád, že idú do obeda. Ak neprestaneš, odvysielame film, v ktorom si hral kapitána nálepku. Prečo zasa útočíte na ľuptáka? Ja viem veľmi dobre, čo ty myslíte, na čo naražate. Ak tu takto spomína kapitána nálepku, tak túto nálepku chcem nedať na čelo. Prestaňme sa už konečne nálepkovať a poďme robiť. Milé deti, prestaňme sa už konečne hadať a začnime konštruktívne pracovať. Nikomu z nás nespadne z neba mana. Aká mana? Čo za mana? Prečo zasa naražete na ľuptáka? Vážený ľupták v histórii toto nepovedal. A kto povedal A, musí povedať aj B. Keď ste vypovedali slovo mana, povedzte rovno manažment a je to. Ale Janko, nikto na teba nenaráža. Mne ide len o vyváženú kritiku. Zasa ma uražate. Keď vy hovoríte o vyváženej kritike, tak tým narážate na vodováhu. Ak tu za to chce povedať, darmo sa vy tu smejete, že ja neviem robiť s vodováhou, alebo čo? Prečo som stále na pretrase len ja? Ja som mal včera na pretrase Perinu a nie teba. Zasa urážate. Ak vy spomínate Perinu, tak chcete tým povedať, že robotníci zaspali, alebo čo? Vážení, robotníci nezaspali, ale na námestie nás už nedostanete. A keby aj, tak dostanete do hlavy vajce. Tak dosť, bude tu pokoj. Bola nám vyjadrená dôvera, prijali ste naše programové vyhlásenie, tak nás nechajte pracovať. Vivat Slovakia, ktorá má nás, vivat Slovakia, čo dala nám svoj hlas. Fašiangy Turíce, Veľká noc príde. Kto nemá kozlíka, zima mu bude. Ja nemám, len sa tak trasiem. Dajte mi sajny, nech sa vypasiem. O tom potom. Moja vláda rýchlo sa míňa, chutí a vonia ako chrumkavá slanina. Vidím, že vám je do spevu, ale to prejde. Fašiangy skončili, začalo obdobie pôstu, slanina sa zabavuje na horšie časy. Prepáč, syn môj, ja som chcel iba pripomenúť, že v marci tomu boli presne 2 roky, čo som sa stal vašim starým otcom. Tu sa nič oslavovať nebude, tu sa bude pracovať.
Berte si príklad zo mňa. Stihol som v krátkom čase podpísať niekoľko rámcových zmluv. Tie rámcové zmluvy si môžeš dať zarámovať. Prepáčte, deti, že sa miešam do rozpravy. Avšak vysvetlite mi, kto sem postavil túto matriošku. To nie je matrioška, ale Katarína Totová. Prepáč, že som sa pomýlil, avšak ja som sa domnieval, že je to dar od tvojho osobného priateľa Viktora Černomyrdina Čističa. Ja a celá Matica sme dostali od našeho veľkého slovanského brata zažigalku, ktorou môžeme kedykoľvek zažať oheň pod vátrami zvrchovanosti. A nám robotníkom slúbili, že Ľupták už nebude musieť chodiť na jednania do Hamburgu alebo do Štrasburgu. Bude chodiť do Peterburgu, ozaj. Ak dovolíte, ako maľara by ma zaujímalo, kam budeme chodiť my. Vy môžete plávať po Dunaji až tam, kde sa začína Miss Dobrej nádeje a kde sa končí Miss Ďula Horn. Ale ďalej sa nedostanete. Ja keď počujem, ako si tento Ďula Horn, alebo čo to je, sprivatizoval Miss, veľmi ma srdco bolí, ozaj, robotníci žiadnu misku nemali. A veru by sa nám zišla. Ja som počul, že idete poriadať súťaž o Miss Monterková blúza. Darmo sa vy tu smejete, áno, ironiu neberieme, lebo ľud tejto krajiny není slepý, ozaj není slepý. A vie veľmi dobre, čo sa tu deje. Že si tu také manažmenty alebo čo a všelijaké SROčky rozkradli, čo sa dalo. Nielen fabriky, vážení, aj závody, ale aj celé dediny. Nedávno som sa dozvedel, že je taká dedina, čo sa volá Lehota pod Vtačníkom, vážený. Prečo je táto Lehota pod Vtačníkom? Prečo nie je Lehota pod Ľuptákom? Povedzme si otvorenie a položme si otázku, že kto je tu vtáčnik v tejto spoločnosti? Vážený, vtáčnik nie je ani predseda SDL-ky. A Ľupták je aj predseda, aj podpredseda. Napriek tomu furt musí byť Lehota pod Vtačníkom a pod Ľuptákom nie je nič. Ak dovolíte, prečo by mala byť pod vami Lehota, keď máte manželku? Prečo vy uražate? Prečo uražete, útočíte na moju rodinu? O tom potom, čo ako sa vy voláte. Toto už ozaj nemá úroveň ani kultúru. Tak dosť, bude tu ticho. Teraz nestojí otázka, pod kým bude nejaká Lehota, ale pod kým bude Slovensko. A to je zatiaľ stále podo mnou. Šiby, ryby, masné ryby, kus koláča od korbáča, dajte niečo pre kováča. Tebe sme dali na schválenie 3 zákony a všetky si nám vrátil. Už nič nedostaneš. Na Veľkú noc, keď sa symbolicky prebudza príroda, by sme mali navodiť atmosféru zmierenia. My, robotníci, podporujeme túto Veľkú noc, ale už sa tešíme aj na 1. mája. A prečo, Janko? No, lebo ja som už ako chlapec chodil po šibaní. A všetko, čo som na Veľkú noc vyšibal, to som na 1. mája prepil. A čo ty, Milánko, vnuk môj radostný? Ako ty tráviš veľkonočné sviatky? Úplne opačne ako Jano. Ja na Veľkú noc pijem a na 1. mája mi šibe. Ja som za zmierenie. Uznávam aj Veľkú noc, aj 1. mája. A teraz dovolte, aby som vám predstavil môjho nového koaličného partnera, údvezolegu Bela Barátom. Ak dovolíte, šálny Barátom, áno? Ja si teraz vezmem knihu od Móra Jókaiho, Egeri Čilagok, odchádzam na WC, aby som si tam vytvoril kultúrnu autonómiu. O tom potom. Prečo sa tu daktori stále separujú? Aj títo novinári, čo vlastne chcú? Ak ešte raz vidú také noviny s bielými stránkami, tak ja vidím s bielými montrkami rovno do parlamentu. Prísam Bohu, ozaj prídem. Podpísali sme základnú zmluvu s našimi dolnými susedmi. Dohodli sme sa, že my nebudeme dupkať a oni nám nebudú od spodu búchať bortvišom na plafón. A my sme zase otvorili dom Matice Slovenskej v New Yorku a chystáme sa otvoriť garzonku Matice Slovenskej v Hongkongu. A ja som sa stretol s ostricom Václavom od našich pravých susedov.
Hovoril, že je vývojom v našej domácnosti mierne znepokojený. Tak tým sa stýkať nebudeš. Stric Václav nie je pre teba vhodný kamarát. Veľa fajčí, pije pivo a nemá rád wrestling. Ale v novinách písali, že sa stric Václav stretol s tým oným, ako sa mu hovorí, talianským prezidentom Oskarom Luigi Scalfarom. Vážený, je tam toho, možno sa on pozná s Kalfárom, ale ja sa poznám s Kalfasom. 30 rokov sa s ním poznám, robím s ním a nemachrujem. A ja som si včera dohodol schôdzku s Filipom. Filipa mi nespomínaj, ani Radiča Markoviča a tých ostatných divokých Srbov. Nechaj ma dohovoriť, syn môj. Včera som si dohodol schôdzku s Filipom Šedivým, ktorý je u nás na priváte. Hovoril, že sa blíži deň clearingového zúčtovania. Ešte predtým sa stretnem s bratrancom Vaškom, sadnem si na kozlíka, on zapriahne kočárnika a dohodneme sa. Minule, keď som bol na Blízkom východe, konkrétne v Košiciach, zdá sa, že ako si veľa cestuješ. Odvolať ťa zatiaľ nemôžem, ale kompetencie ti obmedzím. Odteraz môžeš ísť maximálne vysypať smeti. Dovoľte, aby som dnešnú rozpravu začal citátom z Karla Hinka Machu, ktorý po novelizácii Národnou radou znie: Bol 1. máj, bol lásky čas, z tribúny sladko znel ľuptákov hlas. 1. máj je úspešne za nami, zvládli sme to. Rozkvitli čerešne, Orgován, rozkvíta naša koalícia. Daj si pozor, lebo čo skoro prídu traja zamrznutí. Pankrát, Servác a Kočnár. Všetko mám pevne v rukách, už ma nič nemôže prekvapiť, dokonca ani vysielanie slovenskej televízie. Ak dovolíte, chlapci, rád by som poznamenal, že by to tu bolo treba vymaľovať. V mojej spálni sa odlupuje omietka a chcel by som na stenu nový válček. Tebe nepomôže nejaký válček, ale poriadny valec. Pošlem ti tam poriadnu pixlu Primalexu, nech to celé vybielia. Prosím ťa, syn môj, ja nepotrebujem žiadneho Lexu, ani Primalexu, lebo minule, keď maľoval, našiel som po ňom v izbe same ploštice. To sú nevyhnutné opatrenia na to, aby sa neopakovala situácia z minulého roku, keď som sa musel odsťahovať na Slobodáreň. Ináč ťa musím vyhrešiť, syn môj. Dopočul som sa nepekné veci. Vraj ti nestačí, že ovládaš Anu, Oľgu a Katarínu, ale údajne sa ti dostala do rúk aj akási Siska. Ak dovolíte, chcel by som poznamenať, že ak tu má niekto Sisku, tak my, Maďari, chceme mať misku. Ale toto už ozaj nemá kultúru. Prečo tu daktori chcú mať misku a nám musí stačiť Moravská lyžica, vážený? Na svojej poslednej návšteve Talianska som sa poučil. Môj osobný priateľ Berlusconi má v rukách všetko. Taliani vedia ako na to. A čo si nám z toho Talianska priniesol? Pre teba mám akurát veľkú pizzu. A vážený, ja môžem otvorene povedať, že mne sa v tomto Taliansku vôbec nepáčilo. Vôbec nie. Keď ja vidím také stavby, ako je tá šikma väža v Pize, alebo čo to tam je, tak ma veľmi srdce bolí, ozaj. Slovák by dačo také nikdy nepostavil, také šikmé. A keby aj vážený ľub, tak by dačo také nikdy neskolaudoval, ozaj. Aj to Kolozeum v tom Rume, alebo kde to je tam. Stojí to tam už 1000 rokov a furt to nemá kto okožúvať, vážený. To je hanba. Dopočul som sa, syn môj, že si hovoril medzi 4 očami aj so Svätým Otcom. Zaujímalo by ma, čo ti povedal. Najprv sa prežehnal a potom povedal memento moric. Ak dovolíte, chcel by som sa opýtať, či jej náhodou nepovedal memento Bugár. Pretože na Morica ste už pamätali a na Bugára ešte nie. Ale toto už sa nemá kultúru ani úroveň. Aj misku chcete, aj memento chcete, všetko chcete. Nie je toho náhodou už priveľa, vážený toto? Ak chceme misku, to znamená, že chceme maďarskú informačnú službu. Milé deti, nehádajte sa, lebo už není ani o čo. Ešte, že sa blížia prázdniny a kuponová privatizácia.
Prázdniny budú na 100%, ale o kuponke to s istotou povedať nemôžem. Ja som nikomu nič nesľuboval, ale jedno viem určite. Druhá vlna kuponovej privatizácie neprebehne, ale istotne od nás prebehnú nejakí poslanci. Tak čo sa tu dialo, kým som bol preč? Poslušne hlásim, že počas mojej služby sa nič mimoriadne nestalo. Iba sa naši susedia pokúsili vyhlásiť samostatnú provinciu na medziposchodí. To je strašné. Človek na chvíľu vyťahne päti z domu a už sa tu dejú pikle. Dobre, že ste vypadli. Aspoň sa tu vyvetralo. Prosím ťa, Milanko, nezačínaj aj ty. Zúčastnil som sa dôležitých rokovaní so stricom Billom. Potrebujem si oddychnúť. Zapni televíziu. Počúvaj, noviny písali, že si sa s Billom rozprával medzi 6 očami. Čo to má znamenať? Vieš predsa, že Bill nenosí okuliare a ja som si ich zabudol zložiť. A ako o tom vedia novinári? Veď údajne ste rokovali za zatvorenými dverami. Ja som chcel dokonca aj zamknúť, avšak Bill mi povedal, že z druhej strany je na dverách guľa a že sa k nám nikto nedostane. A čože ste už také slávne s tým Billom vybavili? Milan, tento tón si vyprosujem, nezáleží na tom, či sme vybavili alebo nevybavili, ale aspoň sme sa zabavili. Veď vám už ani na meno nevedia prísť. Už vás nevolajú Vyšegrádska štvorka, ale iba skupina. No a čo? Aj Beatles boli 4 a tie sa rozpadli. Ja som stricovi Billovi chcel venovať ako súkromný darček liter slivovice. Avšak, keď som večer išiel k nemu na izbu, objavili sa tam bratranci Lech s vodkou Vyborovou a Arpad s Barack Pálinkou. Avšak všetkých nás predbehol Václav, ktorý mu daroval 2 kartóny fľaškového prazdroja. A ja som ho k nám pozval na návštevu. Nech príde, pohostíme ho, ukážeme mu našu prírodu, darujeme mu nejakú peknú fujaru, lebo fujar máme u nás zatiaľ dosť. A kde ho dáte spať? Veď sa tu už sami nepomestíme. Jozef pôjde na návštevu do Austrálie a tým sa uvoľní jeho komórka. Ale ja by som sa tiež chcel porozprávať so stricom Billom o národnostných menšinách a o tom, ako sa u nich darí matici indiánskej. Nech ide Milan. Ja by som aj išiel do toho Bruselu. Sa teším už 2 roky a stále nič. Ticho. Kto je tu otcom, ja alebo vy? Jozef, pôjdeš do Austrálie, lebo ak nie, pošlem ťa k susedom s knižkami a tam to budeš mať oveľa ťažšie. A ty, Milan, buď rád, že ťa tu ešte trpím. Založil si vlastnú stranu, založ si aj vlastnú rodinu a bude tu ticho. Vieš, čo ma, syn môj, znepokojuje? Ten Bill sa choval ako si čudne. Ráno sa vyobliekal do takých bielých teplákov a kam si utekal. Ja som mal pocit, či okrem nás nemá ešte iné rokovania. Tak som sa rozbehol za ním a postupne sa pridali aj Václav, Lech a Arpad. V Amerike to volajú jogging. Je to obdoba našej televíznej relácie, tak už dosť. Rozdiel je v tom, že kým sa naši ľudia na to dívajú, v Amerike to aj skutočne robia. A ešte jedno ma trápi, keď sme sa na letisku s Billom lúčili, bratranec Václav povedal opäť jednu veľkú myšlienku. Citujem: Bill tady ten Bill, nebo tady ten Bill nebyl. Prosím ťa, prestaň s tou pivnou filozofiou. Otvor si noviny a pozri sa, čo tam píšu. Bol tu, stretli sme sa s ním, vraj sme sa s ním aj rozprávali, takže to nebol sen, ale skutočnosť.